Beriem čas, že Joga, vidíte pri ďalšom random vlogu. Práve som vo vláčiku, mám tu svoje kúpe, som tu sám. Vidím až, že som išiel vlakom, pretože potrebujem ísť do Prahy, aby som tam bol čím skorej. A o tomto čase nešli žiadne busy, ale ja chodím radšej busom, keďže tam dostanete zadarmo kakauko, máte tam zástrčku a všetko. A stojí to tak polovicu, autobusy stojí 12 eur do Prahy, keď idete cestou tam. A vlak vás vyjde 27, tiež iba cestou tam, takže je to oveľa viac, je to predražené. Ale výnimočne som vychytal fakt, že je tu málo ľudí, takže si môžem aspoň vystrieť nohy, je tu mega pohodlie. Chill, veľkí ľudia potrebujú pohodlie ako ja, takto si vystrieť nohy. Môžeš tu pustiť náhlas film, ale notebook mám nabitý naplno, takže ani tú zástrčku nepotrebujem, tá tu není. Ale nevadí, teraz mi to jedno. A idem tu po slovenskej krajinke. Jej, svoulim. Som trocha vypnutý, to si nevšimajte, pretože včera som dodatočne oslavoval 18, takže viete ako. Môžete byť radi, že keď sám, že nekok tam, super bolo. Došiel Ludo zo Shy Chickens, pár blízkych kamarátov, Lucka. Lucka bola dobrá v nálade včera, to bola sranda. Dobre bolo. Do Prahy idem teraz preto, lebo idem za Smusom a ideme spolu natočiť double vlog Power 3, ktorú budeme premietať na 4Fans, to bude naše vystúpenie, tam budeme mať, lebo my sme idioti, ktorí sa nedokážu pripraviť normálne prednášky, tak si radšej pripravíme video, čo dá viac práce, alebo je to lepší produkt a nemusíme tam toľko kecať na podiu, lebo ja nesom ten typ človeka, čo je teta okolo. Teta Marienka ide okolo. Ja nesom ten typ človeka, čo proste na podiu spraví takú show, že ľudia jasajú, že mi zabehlo. Marienka sa zastavila pri okne, si vychutnala krajinu. To je zlatá. Ja radšej sa vykecam s kamerou, zostrihám to a možno ten produkt výsledný je v pohode, ale keď mám vystupovať pre tisícmi ľudí, tak sa hambím, sa roztrasem. Preto si zase musím pripravíme video a tentokrát sme si to rozdelili tak, že on má na starosti zostrihať hlavné video a ja mám na starosti spraviť z toho aj behind the scenes, takže budem mať taký bonusový materiál, čo bude teraz prvýkrát a bude to super. Snad to neskončí ako vždycky, že ideme niečo natáčať a potom z toho nič nedopadne, lebo nie sme spokojní s výsledkom, ale keď máme také vzácne stretnutie so Smusom, lebo my sa snažíme stretnúť pol roka proste, raz nemôže on, raz nemôžem ja, potom ochorie, aj teraz je dokonca pochorobný, ja som ho dokopal k tomu, že ser na to, daj si C-čko, daj si čaj, daj sa dokopy, vitamíny a ideme na to niečo natočiť, takže sa teším. Ale neviem, či to stíhame dneska, je sobota, by the way, pretože kým dojdem do Prahy 4 hodiny cesty, tak už bude dosť neskoro a Smusa býva ešte kus od Prahy. Tak to točíme zajtra, ale bude to fajn. Toto sú ešte fotky, ktoré musím zaniesť do Prahy na Check Press Photo, pretože odsor. Som takto furt s tým prstom, je to veľmi pohodlné, poslím inteligentne. Bude to náhľad videa. Lebo odsor je fotograf a teraz sa prihlásil do súťaže, tak mu tam nesiem túto fotečky. Mu to takto krásne zabalilo do veľkého smetného koša, pretože aby to nezmoklo, viete, ako veľké smetné koše sú užitočné. Mi to aspoň malo preletiť lepiacou páskou hore. To nevadí. Tak dúfam, že vyhrá, držím mu palec, má dosť dobré fotky. Čas talentu som zdedil, ale iba takúto. Fakt, keby ste videli, ako on sa fotí, tak wow, mega. Preto mám niekedy aj dobré profilky. No, fotí oco. OK, ja si jem teraz pozrieť nejaký filmík. Rozmýšľam, že si pozriem znova Vlka z Wall Street, pretože toho som nevidel už dobre dávno. Týždeň. Ten film som videl 6 krát, akože milujem ten film, nechcem sa ho presítiť, ale jeden z mojich obľúbených filmov, lebo milujem, keď zo seba človek robí v tom filme frajera a má bitches, money, akože nechcel by som v realite mať taký život, ale vo filme sa na to rád kúknem, je to sranda a Caprio to zahral úžasne. Nechápem, celý internet rieši, že Caprio ešte nemá Oscara, to je taká najrozbranejšia téma a ja s tým súhlasím, mal by mať Oscara, lebo toľko dobrých filmov spravil a doteraz ho nemá. Už si to robia srandu, že Leonardo nechce Oscara, ale mierí na Nobelovku. Aj tu by som mu dopial, super to zahral. Alebo dva pochlapa si pozriem po anglicky, to sledujem teraz celého začiatku, už tretíkrát. Dobre, tak s vami ľúčim. Aj by som niečo zostrihal, lebo toto netrase sa jak na D1, ale nemám stiahnuté, som nestihol, som bežal na vlak, nič, čo by som mohol zostrihať, takže tak. Dobre, majte sa, prajem vám krásny deň, toto bol taký chillový pokec. Bodka FK. Dobre, tak si to nevšimajte. Čaute. Uvažaj.